Čaute, tento rok ideme prvýkrát vyskúšať hradisko. Motorečky sa už chystajú. Perfekt. Dodávečku máme požičanú. Ako ti to ide? Perfekto. Suzuki KTM. A je to tu znova. Ready? Nás čakajú parťáci, ktorí sa pripoja hneď za nami. Tady sú. Matúško. Ideš na benzín? Jo, benzínem. Títo maniaci idú s nami. Parťáci. Títo parťáci idú s nami. Zakývajte do kamery. Čo? To je krásne, čo? Dávali sme to takto, len potom Čau, Matúško, daj bombu. Tak mimo sme tu boli a všetci boli takto bokom, tak preto to majú bokom. Čo vravíš na to? Dívaj, sami. No, Sami. čo si myslel, že tu bude nátres? Nie, to po obede hej, ale do obeda nikto. Takže motorky máme nachystané. Suzuki, KTM, Husqvarna. Matúško ready. Takže takto, obedňajšia prestávka, Anička jazdec, Matúš jazdec, servisný technik Tondo a ja s bagetou. Mám defekt. Fakt? Pre dnešok musíme ukončiť trénovanie, pretože Matúško dostal defekt. Tak čo, spokojný? Jasné, bomba! Bolo to fakt super. Bolo to perfektné. Čaute.